prasiatko Pepa. A toto je môj braček George. Toto je naša mamička. No a to je náš ocko. RTVS uvádza animovaný seriál Prasiatko Pepa. Palacinky. Je čas na Olovrant. Mamička chystá prekvapenie. Dnes budú na Olovrant palacinky. Palacinky, to je mňamka. Ja milujem palacinky. Všetci milujú palacinky. Som odborník na obracanie palaciniek. Nechaj to na mňa. Radšej si to rozmysli. Naposledy, keď ti palacinka spadla na zem, si bol mrzutý. Nebol som mrzutý, mamička. A na vine bola tá panvica. Mami, však ti môžeme pomáhať robiť palacinky. Jasné, pomôžete mi robiť cesto. Najprv nasypeme do misky múku. Potom jedno vajíčko. Pridáme mlieko. A všetko to pomiešame. Mami, môžem to miešať? Áno, ale opatrne. Pepa rada mieša. Aj George chce miešať. Nie tak, ale takto. Dobre, pomocníci moji, a teraz čakajte, kým vám urobím palacinky. Mama sa chystá obrátiť palacinku. Hurá! Mohla si ju vyhodiť trochu vyššie. Ukážeš nám, ako keď budeš obracať svoju palacinku. Prvá palacinka je pre Georgia. Mamička mu na ňu naleje trochu sirupu. Zrejme chutila. Táto palacinka je pre Pepu. Hurá! Mohla si ju vyhodiť trochu vyššie. Ukážeš nám, ako keď budeš obracať svoju palacinku. Sirup, prosím! Bola skvelá. Táto palacinka je pre mamičku. Hurá! Aj túto si mohla vyhodiť trochu vyššie. Ďalšia palacinka je pre teba. Môžeš nám ukázať, ako sa to robí. Bola výborná. Teraz sa dobre dívajte. Ak chcete urobiť dobrú palacinku, musíte ju vyhodiť čo najvyššie. A raz, dva, tri. Hoplá! Tak to ti vyšlo. Toto bolo až príliš vysoko. Taká škoda. To bola posledná palacinka. Nič sa nedeje, hneď ju dám dole. Smola. Ocko na palacinku nedočiahne. Neboj sa, ocko. Viem, ako ju dostaneme dole. Poďte so mnou, deti. Za mnou. Čo má mamička za ľubom? Budem rátať do troch. Keď poviem tri, tak začneme skákať. Raz, dva, tri. Teraz. Čo to tam vystrájajú? Vyšlo to. Ocko má svoju palacinku. Ocko má na nose palacinku. Prosíš si na ňu aj sirup? Môže byť. Raz, dva, tri. Hoplá! Bola skvelá. Si hviezda, oci. Na slovenskom znení spolupracovali Michaela Drotárová, Marek Majeský, Renáta Rundová, Štefan Bučko, Radomír Zuzula, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Peter Sýkora, Soňa Poliaková, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016.